V budove knižnice a galérie sa spisovateľ básnik Peter ňúlás stretol s deťmi z materskej školy a z prvého stupňa základnej školy Lajoša Čongrádyho. V rámci projektu Knižnica, ktorá nás spája, ho ako ďalšieho prednášajúceho pozvala knihovníčka Veronika Schmidt. Projekt je financovaný zo zdrojov Fondu na podporu národnostných menšín a samozprávou obce Svodín. Jeho kariéra spisovateľa pre deti a mládež sa začala krátkou zbierkou Riekaniek a básní. Podľa jeho vyjadrenia bolo publikom číslo jedna jeho dcera. Po stopách balatonskej legendy v nasledujúcich rokoch napísal dobrodružnú románovú trilógiu s prvou časťou vyhral v roku 2011 cenu Najlepšia detská kniha roka. V roku 2016 uverejnil svoj nový projekt pod názvom Berger Sima Colgálat, ktorý sa odohráva na reálnych miestach, ktoré deti môžu poznať a hlavní hrdinovia predstavujú 9 maďarských psích plemien.